prosím vás, neviete niečo o Vilme? Kde je? Za mrežami, tam, kde patrí. Prosím? Tá žena je provokatér. Ak nechcete mať problémy, dajte od nej ruky preč. To má byť ako vyhráška? Nemohol som sa sľúbiť Bohu. Nedokázal som sa zriecť lásky k tebe. Vezmeš si ma za muža? Radil by som mu, aby sa čo najskôr vrátil do hry. Lebo z nej môže natrvalo vypadnúť. Robím pre ňa, čo sa dá. Viete, že som právnik. A môžem vás ubezpečiť. Vložím sa do toho prípadu s maximálnym nasadením. Klára tu už nebýva. Nezdá sa ti, že si tu trochu navyše? Chceš v tomto dome skončiť úplne sama? Lebo presne tam to svojim štýlom dopracuješ. Dunaj k vašim službám. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.